čaute ľudia, toto bude rozbalovanie FIFA 365 kartičiek. A mám tu ešte nejaké karty, ktoré si dneska ukážeme. Takže mám tu Manchester City a potom tohoto zlatého Pedriho a Lewandowského. Sú tí, toto sú 3 najlepšie karty. No dneska si rozbalíme 10 balíčkov FIFA 365. Ideme na prvý. Tak dúfam, že nám dneska padne nejaký zlatý hráč, pretože... Potrebujem nejakého zlatého. Počkaj, Maťo, ticho. Natáča. Tento mi padol... Tento mi padol nejaký z Arsenalu. Tyto dva mi zatiaľ padli. Čo není moc fresh. Tuto. Počkaj. To je Homegrown, kábo. Tento tu. Tuto z Barcelony. Padol mi, kámo. Ešte tu mám Double Trouble a padol mi, kámo. Tento tu Golden hráč z Newcastle a potom toto Double Trouble. Zatiaľ vidím, že máme dobré šťastie. Inter Milan, Barcelona, Manchester United, Anzeral a AC Milan, takže v pohode. Ideme na ďalší. Dneska musí byť zlatá podpísaná. Yes, a také. Čo to bude? A ježiš, ten Miguel Borja, ja toho mám. Toho mám. Ešte si takto pracem. Wow. Haaland! Yes, mám Erding Haalanda. Yes, kámo, podívaj sa za. Tuto je Erding Haaland. Ešte som mám za tohoto černoska. Hej. Erding Haaland, pozrite. Potom tu mám obrancu nejakého Joberla z Ajax týmu. Ďalší. Tento tu. Typek. A je tu Golden hráč z AC Milánu. Oliver nejaký. To je ďalší. Drže fans, kapitán Jordan Henson, kamo Liverpool. Ako dobrí hráči nám padajú, ja som čakal, že to bude katastrofa. Ale okej, okay, ako. Ďalší balíček, že je druhý. Ešte tu niečo není? To je napínavé hrozne, ja viem ľudia, že pre niektorých to nie je, ale pre mňa hej. Obranca. Nejaký Konaté z Liverpoolu. Nejaký, že Christopher Lenz. Nejakého neznámeho vtáčika, alebo čo to je. Nejaký, že Pires z Argentíny. Typek z nejakého týmu. A je tu tým! Yes, kámo! Konečne nejaký tým! Nejaký Dorut a Boot. Takýto, nejaký, to si dám medzi. Kámo, podpísaný hráč! Ďalší podpísaný hráč z AC Milánu! Yes! Kámo, nepadol z AC Milánu, kámo, ne! A ďalší je tu, kámo, nejaký takýto fec. Kámo, yes! Yes, yes, yes! Kámo, yes! Dobre! Ľudia, tak toto som nečakal, čože? A to mám dvoch už. Ideme na ďalší. Ja sa doserem, keď mi padnú dve. Pretože ja som začiatočník. Ja som iba mal 16 balíčkov, som dokopy otvoril. Dobre, nejaký útočník. Leroy Sané, Bayern Mníchov, čože dobré. Ďalší, tu je nejaký Averno Morda, alebo čo to je, nejaká bordička proste. Bum. To je Kaby Lame. To je úplne vyzerá Kaby Lame. A je to z nejakého týmu. Real Madrid. Tu sa to nejak žltí. Real Madrid. Uvidíme, čo to bude teraz. Spôsobujem trošku kamerku.
Posunul si kamerku. Takto. Ale trbietavý mám tu padol! Takto nádherný trbietavý z Arsenálu, čož je dobré. Padol mám tu... Paris Saint-Germain z Maroka! To je Hakimi! Kam já odpadnem? To je Hakimi. Pozrite kam. To je Hakimi. Oh my god! OK. A dosť, ja mám to plné zuby a končím. Však, kamo, tu vypadajú také dobré karty. Však ja také v živote karty mi ešte nepadlo, kamo. Z troch balíčkov mi tam padne Golden hráč podpísaný, jo. A to není fake. To není pretočené, toto videjko. Ja ho točím teraz. Iba. Ale padne mi docela ako core hráči dobrý. Nesťažujem sa. Kamo, mne padol Haaland, no ja sa môžem posrať. Takže, toto je vážne on, kámo. To je čuži dosť dobré, ale ešte sa na ďalší tento balíček. Špiaty. Z tohto videjka. Není špatný Joringo, kámo z Arsenalu, není špatný. Filip Kostrič z Juventusu, nádhera. Toto je brankár. Áno, je to, že Franco Ermani z jako ARP týmu, toto. Tu je kámo chlapec. Z... A ako dosť dobrý hráči a je to nejaký, že Homegrown. Tak poď. Kámo, ďalší, a to je z Paríž, nejaký Marco Fernandi. OK, ako to je v pohode a tento favorita fans, jaký zo Švajčiarska. Pohode. Ja to v pohode, už máme len 5 balíčkov, už to letí. To je taký, počkej, nejaký Nikolo, tento nejaký z Argentíny, on je. To je jaký ty bože, nejaký vtáčik, napíšte do komentárov, keď hráte futbal. Typek z Juventusu, Martinez Souli. Dobre, tu je nejaký Renardo Sanchez z Paris Saint-Germain. Čo toto je za hráča? Nejaký Gabriel Martinelli. Tu je nejaký úplný. To mi teraz random padlo aj z Arsenálu. Dobre, tu je z týmu Ajax. Tento tu. Takže nič extra. Jako nič extra, no nepadlo a tento. De Bruyne! Napadlo z Manchester City De Bruyne, kámo, to je dobré. Kámo, napadlo De Bruyne, kámo, to je dobrý hráč. To je dobrý hráč. Dobrý hráč De Bruyne. To musel strávať! A ja chcem, aby napadlo dvakrát. Let's go, AC Milan, nejaký Dančan. Real Madrid! Háko... Ježiš, ja som myslel, že to je Vinicius. Ó, z Newcastle, kámo, tak je to pekný a je to brankár pozícia, to je dobré. Po tomto videu budem mať hrozne. To je žeň! Zarzenálu, prvá dobrá karta. Gold Rush, dobre, dobre, to je brankár, to je dobré. A tretí... Luka Modrič! Kámo, Luka Modrič mi padol. Kámo, ale není podpísaný, ale je to aspoň kapitán Realu Madrid. To je Luka Modrič, kámo, mne. V balíkoch, kámo, padol Luka Modrič už. Yes, yes! A máme 3 balíčky, takže keby nám padol ešte ďalší, tak to by som sa nezlobil. To by bolo, že najlepšie video sveta. Bum! O, z Realu Madrid, Eder! Kámo, takýto... Z Realu Madrid, kámo, sui! O, to je nejakého Manchester United, tohoto. Bum! Čakaj! Niektorí tí hráči sa úplne podobajú na... To je z nejakého iné štátu, ale týmu Ajax. To je nejaký, že... Marcos Rashford, to je že klub. To si dám sem.
Yes! Trup lietavý. Toto vyzerá na lakerské. A double trouble. Sorry, len som niečo musel urobiť. Yes! Ja mám taký stres, že mi nepadne tento, ty vole, ten, jak sa to volá? Ďalší zlatý, ja mám taký stres. Ale ako jeden je dobrý. Liverpool, tento tu, kor. Yes, ďalší Cabby Lane. Cabby Lane? Mačo. Mačo! Si mi skal. Koľko máš? Ešte, ježiš. Ty si jeden, posledný. Posledný. Jaký slíva. Vidím, že to je útočník. Pozícia, taký to nejaký. Ja som dropol Kyliana Mbappého! Ja som dropol Kyliana Mbappé podpísaného! Podpísaného Kyliana Mbappé a to už je druhá zlatá karta! Mi ďalší. Ty vole. Kámo, ja neviem, čo sa stalo. Ja neviem, ak mi padne. Ja sa podpúdne. Ak mi ďalší padne, tak to bude hodno. Taká, to bude hodno. Cítim. Dobre, tu je nejaký Arvel. Ja sa chcem dostať rýchlo ku koncu. Oh my god, typek z Juventusu, nice. Keby si tam mal Ronaldo. Neymar! Nepadol Neymar! Pozrite, Neymar junior. Ale tam je... Team Liverpool, nejaký že burný. A Liverpool! Nice! Dobrý. No ľudia, tak ja neviem, ako na začiatku nám padol prvý. A teraz zapadol Kylian Mbappéčko. Super, video dneska podarené úplne. Čaute.